Ahojte, pozdravujem každého. Tak, náš premiér ide do Moskvy. Ide si podať ruku s Putinom. Idú si oslaviť víťazstvo nad fašizmom tým, že zabijú Ukrajincov. No teraz nemyslím nášho premiéra, ale Putina, lebo on zaútočil na Ukrajinu. Takže idú si oslaviť víťazstvo nad fašizmom tým, že pán Putin zaútočil na Ukrajinu a zabíja naďalej Ukrajincov. Len mne sa to zdá byť nemorálne, alebo je to nemorálne? Prosím vás, povedzte mi, lebo ja už fakt neviem. Je to normálne, že vláda, premiér robí takéto kroky? Tak potom ani sa nečudujme, že celá vláda rieši veci nemorálne. Z minulého roka máme tam kauzu pána ministra Kmeca. Bol odvolaný z funkcie, pod sebou mal asi 250-260 miliónov eur a vyšlo závažné podozrenie, že asi 90 miliónov eur by išlo firmám takým, ktoré sú, jak sa povie, asi spriaznené v duše s našou vládou. A čo sa stalo, keď to vyšlo najavo? Tak pána Kmeca odvolali z funkcie a vrátili ho za poslanca do parlamentu. Naďalej je ústavným činiteľom pod prísahou, že vlastne on koná v prospech ľudí a neprospech jeho strany. A naďalej sa podieľa na hlasovaní nových zákonov pre ľudí Slovenskej republiky alebo pre Slovákov. Tak už je to pre mňa už moc. Opozícia vraví, že firmy sú novovzniknuté s predchádzajúcimi tržbami asi s 1 eurom, bez webovej stránky, s finančným ukazovateľom za minulý rok možno s príjmom 1 eura. A teraz sa rieši nejaký audit, to už sú niekoľko mesiace a nevedia prísť na záver, dovtedy peniaze tam trčia a nejdú na tie veci, ktoré by sa mali riešiť. Tak asi to je normálne. Ja neviem, priatelia. Fakt, ja už neviem. Poďme ďalej. $90 miliónov eur. Len pre kontext. Keby sme teraz mali 90 miliónov eur vo vrecku, čo z tých 90 miliónov eur vieme spraviť a aké výhody by sme z toho mali my ako ľudia. Len pre kontext, aby ste mali v tom trošku prehľad. Tak z 90 miliónov eur sa dá postaviť povedzme 9 alebo 10 budov, kde by sme pestovali šaláty a ovocie, zeleninu a dávali by sme to povedzme našim Slovákom za polovičnú cenu, lebo vlastne tie peniaze nám nechýbajú, nie? Ináč by to išlo nejakým firmám, kadejakým ľuďom do vrecka. Tak aspoň by sa tie peniaze použili na to, že tí ľudia, naši Slováci, by mali zeleninu, šaláty, povedzme za polovičnú cenu, lebo ako však nemusíme investovať nič. Jedna taká budova, takýto vertikálny systém, plne automatizovaný AI, za rok vypestuje stovky tón šalátu. Dajme tomu 500 tón. Krát 9 alebo krát 10, aby sa to lepšie počítalo, takže 5000 tón šalátu a keď je to povedzme pomixované, že paradajky, paprika, šalát a nejaké bylinky a povedzme jahody alebo černice, čučoriedky, tak dajme tomu 200 tón krát 10, tak 2000 tón zeleniny, ovocia pre ľudí za polovičnú cenu. Čo by si zaslúžili, keď už teraz za posledné roky sa im tie ceny zvýšili o 50%, povedzme cca. A pre tých ľudí, ktorí ako teraz sú rieši, že nie je to 50%, alebo je to menej, tak dobre, 30 až 50. Ale aj tak. Je to reálna vec, ktorá je chmatateľná, ktorú by ľudia dostali, miesto toho, aby z toho bol len dňový alebo týždenný cirkus a už by sa o tom aj zabudlo. Však o tom sa už nehovorí. Toto bol minulý rok, neviem, október alebo november, už pomaličky prejde 6 mesiacov, pol roka, peniaze sú tam, audit sa rieši a nemáme žiadne výsledky.
A takýchto vecí opozícia vyťahla plno. Niektorých ľudí, alebo novinárov, alebo kto sa tomuto venuje, alebo prosím, týchto ľudí v opozícii, nech spravia jednu tabuľku, keď už idú riešiť nejaké podania trestné a ostatné fyzické, alebo daňové, alebo hociaké. A nech tam doplňa aj štádium riešenia, a keď náhodou sa to dorieši, hej, tak potom niekto tam aj doplnia, že ako to je doriešené. Aby normálne ľudia mali prehľad o celom systéme, že ako to funguje a ako to bolo doriešené. Ďalej, pán premiér teraz ide riešiť, že on bude asi miesto Orbána vetovať v Európskej rade. Prosím vás, premiér za 1 rok má desiatky vetopráv, ktoré sa riešia normálne priebežne na týždennej, dennej báze v Európskej únii. Keď náš premiér tak veľmi chce vetovať, tak mu poviem rovno, čo má vetovať. Alebo čo už mal vetovať v roku 2016, keď vyšiel program, alebo vyšla informácia od Európskej rady, že potrebuje Európa poriešiť svoju energetiku, že máme veľký problém, čo sa týka našej energetiky, lebo nemáme poriešený green, nemáme poriešené ešte ani solár, ani wind a ani ostatné veci. Tak už keď tak veľmi chce vetovať, tak mu poradím, že už vtedy v roku 2016 mal vetovať všetko, čo sa dá a vysvetliť Európskej únie, že dovtedy bude vetovať, pokým sa to nebude s týmto niečo riešiť. To znamená, kým nebude poriešené naša európska energetická bezpečnosť, čo už v roku 2016 sa malo robiť, podotýkam, už v roku 2016 a do dneska, do 2026, už by sme to mali mať poriešené za 10 rokov. Alebo napríklad ako Nemci teraz investujú 500 alebo 600 miliárd do zbrojárstva. Keď vedia investovať 500 až 600 miliárd do zbraní, tak asi potom vieme aj investovať 500 až 600 miliárd do našej energetickej bezpečnosti. Tak viete čo, pán premiér, vetujte, ale všetko vetujte, pokiaľ Európska únia nepristúpi rovno na urgentnú, ale fakt urgentnú výstavbu energetickej bezpečnosti Európskej únii. Urgentnú. A najlepšie by bolo, keby to mali podchytené od výroby, ťažby, výroby a implementácie. Toto by bol ideál, keby takýmto štýlom to vedeli doriešiť do nasledujúcich 10 rokov. Viete, pán premiér, v 2016, keby som ja dostal takýto dokument do ruky, tak tam netreba Orbána, netreba ani vás. Určite by som riešil vetovanie na všetko, pokiaľ sa toto nedorieši. Aby sme neboli už dneska v takejto šlamastike, akej sme. Keď tomu nechápete, skúste si to prejsť s Putinom, vašim, že čo on vám na to povie. Ale realita je taká, že v roku 2014 Putin anexoval časť Ukrajiny. Už vtedy Európa sa zobudila, že čo sa deje, a v roku 2016 vypracovala dokument o energetickej bezpečnosti Európskej únii, kde bolo normálne popísané, že musíme to začať riešiť. Od 2016 sa to nerieši. A asi, že Čína teraz v dnešnej dobe rieši aj ťažbu, aj výrobu solár panelov, aj turbín na wind a na ostatné greeny, oni teraz už majú kapacitu výroby, respektíve implementovanie 300 terawattov ročne. To znamená, keď takto pôjdu ďalej, oni do 10 rokov budú mať komplet poriešenú svoju energetiku, bez toho, aby potrebovali ropu alebo plyn. Od teraz Čína do 2035, ja vám garantujem, pán premiér, a celá Európska únia, všetkých 27 hlavov štátu, ktorí ste tam, ja vám garantujem, že Čína do roku 2035 bude mať poriešené
svoju energetickú bezpečnosť čisto z takýchto green vecí. Pre kontext vám ešte niečo poviem. 2 minúty slnečného žiarenia, ktoré prichádzajú na našu planétu Zem, keď to efektívne vieme využiť, tak nám pokryjú celoročnú energetickú potrebu celého sveta. Podotýkam, 2 minúty slnečného žiarenia, 2 minúty vedia pokryť energiu celého sveta, všetkých štátov, všetkých ľudí, celého sveta. Tak, pán premiér Fico, keď už tento trend videli Rusi, že asi Číňania idú do tejto clean energy, idú vyrábať auta na elektrínu pre celý svet, tak asi už videli tento trend, že asi celý svet pomaličky pôjde od ropy a že ako celý svet už dá svoje ruky preč od ropy a od plynu. A keď už dá celý svet pomaličky ruky preč od ropy a plynu, čo je gro Rusku, tak nech sa nečudujme, že to mohla byť jedna z vecí, prečo Putin zaútočil na Ukrajinu. Lebo keby neriešil nič, nechal by to tak ešte ďalších 10 rokov, 10-15 rokov, ako vy v Európe, tak by sa mohlo stať, že jeho zisky na chod štátu postupne každý rok by to bolo menej a menej a menej, lebo celý svet pomaličky by prechádzal na solárne panely, ktoré vyrába teraz práve Čína. Ešte raz vás vyzývam, pán premiér. Ešte raz vás vyzývam. Choďte vetovať, ale vetujte všetko, pokiaľ Európska únia neporieši ťažbu, výrobu a implementáciu clean energy, solárnych panelov, veterné turbíny a ostatné veci, ktoré sa dajú poriešiť cez modernú technológiu, ktorú máme dostupnú. Ďakujem pekne a majte sa.